Dobrý večer. Hodnotí sa mi to ťažko na základe toho, jak to skončilo a čo tomu predchádzalo. Ale myslím si, že sme do toho zápasu nestúpili najagresívnejšie a bolo to vidieť, ten super hral na krv, vlastne vyhrával každý súboj. Mali sme tam nejaké príležitosti, ale možno to nebolo to, na čo sme sa pripravovali. A druhý polčas tréneri spravili zmeny a myslím si, že trošku to zmenilo ten obraz hry. Že druhý polčas sme to kľudne mohli otočiť a sám som mal tutovku na 2-1 a o to viac ma to mrzí, že nakoniec super dal na 2-1 a ten zápas jsme prehrali. Tak už prostě pro vaše dotazy. Vytkal vás Radiožurnál nejdřív k tomu gólu první lize, jestli jsem to viděl, takže co k němu říct? Tam bylo nějaké nedorozumění Teplických? Nebo? Tak trenér nám niečo hovoril o tých nakopávaných loptách, že môže to tam prepadnúť, tak som tam išiel proste naslepo. Nejak to tam prepadlo, videl som, že sa nedohodli, tak som si ju len pichol pred seba a už potom vlastne som doťukal do prázdnej brány. Ale je to úplne jedno, lebo ten zápas sme prehrali, takže je to smutné. Když jste to zmínil, ta šance ta vás bude asi hodně budit ze spaní, protože to vypadalo, že to je jasný gól. Jo, tak možno to tak vyzeralo, ale popravde šiel som tam už len reflexívne, lebo vlastne obranca predo mňou netrafil čistú loptu a keby tú šancu mám znova, tak tam idem vlastne naplno do tej hlavičky, tak to som dal taký koníček od zem, že som dal tomu brankárovi možno nejakú šancu. Takže isto ma to možno bude túto noc budiť, ale nezostáva mi nič iné, iba to sa vykašľať a proste makať ďalej a dať nejaké tie góly, ďalšie zápasy. Nakolik vás překvapilo, že za Teplice chytal Němeček, který vlastně za ně nechytal víc než rok? Tak mňa to nejak neprekvapilo. Viem, že je tam Rišold, ktorého poznám. Myslím si, že bude chytať on, ale čo som počul aj čítal, tak nejaké veci mu vyčítali ohľade nejakých gólov minulých zápasov, takže tréner sa rozhodol takto, ale nám to nejako, sme sa na to nepripravovali vôbec. A jaký pocit ze sebe máte, protože v té druhé půli jste to výrazně jako oživil, že herně tam jste měli spoustu šancí, i jste tlačili domácí, že tak to spíš vypadalo, že pokud se jako výhra k někomu přikloní, tak to budete vy? Tak pocit je z toho zmiešaný, lebo možno nebolo to iba mnou, bolo to celým mužstvom, vystredali sme vlastne traja cez polčas, plus chalani to dostali nejaké inštrukcie v šatni, takže som rád, že sa ten možno obraz hry nejak zmenil, ale o to je to smutnejšie, že sme boli ten druhý polčas, ako hovoríte, lepší a nakoniec sme ho aj tak prehrali, vlastne celý zápas. Děkuji. Bílek pana Frota jenom k té šanci, tam ten míč on vyškrábl. Myslíte si, že ještě před čárou, nebo ono to bylo asi ve vzduchu, takže to moc nešlo vidět? Tak neviem, či tu je goal line technology, asi nie. Takže v tomto to majú tí rodocovia ťažké. Plus je tam VAR, takže ak to pozreli na VARe a tá lopta asi už vyškrábol pred čiarou alebo na čiare, takže je to smola. Ešte mi ju vyrazil späť na nohu, ale dal som si zlý dotyk, takže už som to len sklepával pod seba, kde sa to ešte mohlo nejak poodrážať, ale v tom sme nemali šťastie asi tento zápas. K té rozhodující brance nemodlil jste se, aby ještě třeba neodvolal VAR, nebo jste si myslel, že bude platit? Tak myslím si, že keby ten VAR ten gól neuznal, tak by minimálne rozhodca musel písknuť penáltu. Keď som videl ten súboj v opakovanom zábere, že vlastne asi Hugo ho tam trafil trošku do hlavy zozadu toho hráča, ale VAR uznal ten gól, takže to je úplne jedno.